Aké anime by si povedala, že by malo byť povinné pre každého nového fanúšika? Možno Madoka Magica, to je také fajn, alebo Made in Abyss, o seriál Experiments Lane. Shingeki no Kyojin, Attack on Titan. Já nebudu říkat Boku no Pico, nebudu. One Piece. Steins Gate. Do 20. epizódy to bolo pre nás, že 5 z 10 a potom posledné 3 epizódy to zmenilo na 10 z 10, hej, lebo to vedeli biozátne. One Piece. Minimálne Sveta Trojica Space Westernov z 98. Cowboy Bebop, Trigun a Autostar. Hlavne to posledné, to je tak obskúrne, ale tak dobré. Klanat, dajme tomu. Nie je to úplne staré, ale je to klasika, ktorá je fakt, že pekná, rodine založená. Kedysi by to som povedal asi Vinland Saga, ale teraz poviem Frieren. Apothecary Diaries. Attack on Titan. Attack on Titan. Ja sa dám do tej správnej doby, keď to bol Dead Note. Ja to vždycky každému odporúčam, lebo to je super anime. Boku no Pico.